Mikulášku, dobrý pane, čo sa komu len dostane. Vítaj, vítaj, vzďaleka, milý Mikuláš. Memoriálne stredisko doktora Janka Bulíka Kovačica 6. decembra v budove miestneho spoločenstva organizovali Mikulášsky večierok. Na tomto už tradičnom podujatí sa zúčastnili deti, ktoré účinkovali aj na tohtoročnej detskej svadbe. Dnes večer sme sa tu zišli, ako čo už bolo to povedané, na tohtoročnej detskej svadbe. Keďže detská svadba je takého humanitárneho rázu, tak sme to už niekoľko rokov dozadu organizujeme ten Mikulášsky večerok, kde tie natancované peniaze, ktorá mladá natancovala na detskej svadbe, venujeme niekomu z ich vrstovníkov. Čiže to je tá humanitárna časť detskej svadby, keď sa tie peniaze potom venujú tým ohrozeným deťom. Tie peniaze, ako to máme tiež, poviem tak, zvykom, to deti určujú, čiže deti spolu s rodičmi určujú. Vôbec to nie ide na memoriálne stredisko, to určujú deti. Tohoto roku deti sa rozhodli pomôcť mladému chlapcovi z Padiny, Mikulášovi, Jägerovi Mikulášovi, takže jemu pôjdu tie peniaze. Sú to, môžem tak povedať, zhruba takých 400 eur, tak verím, že sa tie peniaze im dobre zindú za dobrý účel a že im niečomu to pomôžu. Dnes bude taký maličký program, čiže niečo sa prečíta z dejín Kovačice, keďže Kovačice tohto roku oslavuje 220. narodeniny, tak sa povie niečo z dejín, také okrúhle výročie. Tiež bude taký malý programik, čiže niečo z dejín, kto bol Mikuláš, čo bol Mikuláš, prečo je on taký vzácny pre nás, prečo ho vôbec oslavujeme. Potom tiež budú aj taký malý program, že deti budú vinšovať, také vinšovačky o Mikulášovi a tiež taký maličký program, že ako čo sme to už robili na vlaňajšom večierku mikulášskom, tí najmladší, čiže tí škôlkári nám zaspievajú po jednu solo pieseň. Takže tak sme si to zorganizovali, že aj na tom večierku sa s niečím predstavia aj tí najmladší. Memoriálne stredisko doktora Janka Bulíka Kovačica má už na pláne aj ďalšie podujatia. Najprv sa zúčastnia na vianočno-novoročných trhoch Kovačice, kde budú variť brincové halušky a možno aj opekance a 1. januára organizujú schôdzu pri príležitosti narodení doktora Janka Bulíka a pôjdu aj k jeho buste.